že Bože, strach veľký, padli Turci na poniky. Padli o polnoci, aj že Bože, niet pomoci. Ľudia Boží, utekajte, zajať Turkom sa nedajte. A čo mladlo zutekalo, a čo starlo nevládalo, skočil Turčín bystrým skokom do Elšiny nad potokom. Našiel on tam starú ženu, medzi krovím učupenú. Také on jej robí muky, do železa dal jej ruky. Povraz hodil jej na šiju a o koňa pripel si ju. Vláči Turčín starku, vláči po hrobline pobodliači. Starkej krev sa z lôž okleje a Turčín sa iba smeje. A keď ona už ustáva, kančukou ju pošibáva. A keď ona na zem padá, ostrohami v bok ju báda. Hučia Turkovčaty, poháňajú ľud zajatý. 3 ráz mesiac už omladol a oni vždy čiahnu nadol. Ten turecký svet ďaleký, prešli oni prez 3 rieky. Zašli oni za 3 hory, zastali pri šírom mori. A nad morom mesto leží, týči k nebu 1000 veží. Aj Bože, len smutno je to, na tých vežiach kríža nie to. A keď blížili sa k mestu, Turkyňa im zašla cestu. A Turkyňa ako rúža pekne víta svojho muža. Vítaj mužu, vítaj ženy, z tej uhorskej krásnej zemi. Či sa dobre vám vodilo, či vám šťastie posúdilo. Dobre sme chodili, Maďarov sme si podbili a Slováci sa nedali, preto sme ich zrabovali. A čože je tu nového? Povedz, žienko, dač dobrého. Dobrá tu novinka, požehnal ti Pán Boh synka. A ja vediem otrokyňu, nášu synku varovkyňu. Keď ho bude kolísavať, pekne bude mu spievavať. Slovenka to tam od hrona veľmi pekne spieva ona. Po spevu na Božom svete nad slovenský nenájdete. Turčín sedí, kávu pije a Turkyňa zlatom šije. A starka si spieva tíše a Turčiatko im kolíše. Haj, búvaj krásne dieťa, donesiem ti z hája kvieťa. Donesiem ti z ruža púčok, veď si ty môj milý vnúčok. Dopočul to Turčín mladý, hneď so starkou stál do vady. Ako ty smieš to spievať? Či si mu ty stará mati? Rasponiky rabovali, syna môjho s sebou vzali. Syna môjho v 3. roku, mal on hviezdu snad na boku. A Turčín a jeho žena hodili sa na kolená. Odpusť mati svojmu synu pre veľkú jeho vinu. Nebudeš už otrokovať, s nami budeš tu panovať. Chodiť ako my vo zlate a spočívať na zamate. Udiel vám Boh, deti moje, sveté požehnanie svoje. Ale túžba moja letí len tak, kde kríž sveže svieti. Dá do vlasti mojej lona, na tie krásne brehy hrona. Tam kvitol kvet mojej mladí, inde sa mne žiť nesladí. Tam pod krížom starší moji, v tichých hroboch spia v pokoji. Tam keď bude